V sobotu 29. februára sa konali voľby do Národnej rady Slovenskej republiky. O priazeň voličov sa uchádzalo 25 politických subjektov. Na základe výsledkov zverejnených štatistickým úradom Slovenskej republiky sa víťazom stalo hnutie OĽaNO – Nová kresťanská únia – Zmena zdola. Získalo 25,2%, čo v 150 členom parlamente predstavuje 53 mandátov. Druhá v poradí strana Smer sociálna demokracia získala 18,29% a 38 kresiel. Tretím najúspešnejším je hnutie Sme rodina, ktoré podporilo 8,24% voličov. V Národnej rade bude mať 17 mandátov, rovnako ako v poradí štvrtý Kotlebovci ľudová strana Naše Slovensko, ktorých volilo 7,97% oprávnených občanov. 13 kresiel bude mať strana Sloboda a Solidarita, ktoré vyjadrilo dôveru 6,22% voličov. Do parlamentu sa ako šiesta dostala strana Za ľudí. Získala 5,77%, čo je zabezpečilo 12 mandátov. V oficiálnom poradí piata koalícia PS Spolu získala 6,96%. Pre účasť v parlamente to však nestačilo. Ako koalícia dvoch a troch strán potrebovala podľa zákona minimálne 7%. Na celonárodných voľbách sa zúčastnilo 2,916,840 voličov, čo predstavuje účasť 65,8%. V meste Holíč bola volebná účasť 64,5%. Z celkového počtu 9153 občanov zapísaných v zoznamoch voličov ich prišlo k volebným schránkám 5863. Právo voliť využilo aj 61 holíčanov, ktorí zaslali návratnú obálku z cudziny. Poradie na prvých troch miestach kopírovalo celoslovenské výsledky. Najväčšiu podporu získalo v Holíči hnutie OĽaNO – Nová kresťanská únia – Zmena zdola, ktorú volilo 2303 občanov. Ako druhá sa umiestnila strana Smer sociálna demokracia s podporou 770 voličov. V poradí tretiu stranu Kotlebovci LSNS volilo 474 oprávnených občanov. Štvrtý najvyšší počet 462 hlasov získalo hnutie Sme rodina. 357 voličov odovzdalo svoj hlas strane Sloboda a Solidarita. V tohtoročných voľbách sa o poslanecký mandát v Národnej rade uchádzali aj šiesti kandidáti z Holíča. Marek Ševčík z hnutia OĽaNO – Nová kresťanská únia – Zmena zdola získal 3917 hlasov. Zdenkovi Čambalovi zo Slovenskej národnej strany vyjadrilo podporu 888 voličov. Štefan Dufek zo strany SAS získal 327 hlasov. Patrikovi Slobodovi z hnutia Sme rodina odovzdalo hlas 174 oprávnených občanov. Eva Máriu Veselskú, kandidujúcu za stranu Smer sociálna demokracia, podporilo 244 voličov. Andrea Švrčková zo strany Dobrá voľba získala 30 hlasov. Na záver doplňme ešte dve zaujímavosti z okresu Skalica. Takmer vo všetkých obciach a mestách Skalického okresu zvíťazilo hnutie OĽaNO – Nová kresťanská únia – Zmena zdola. Jedinou výnimkou bol Koválovec, kde získala najviac hlasov strana Smer SD, ktorú volilo takmer 28%, o takmer 2% viac ako v poradí druhé OĽaNO. Najvyššia účasť bola v obci Lopašov, kde prišlo odovzdať svoj hlas takmer 87% oprávnených občanov.